Dobrý deň, vítam vás na kúpelisku Zelená žaba. Chceme vám urobiť exkurziu, ktorú sme nazvali, či bola Zelená žaba skutočne zelená. Bude to exkurzia s prednáškou o výskume, ktorý sme spolu s kolegom Ivanom Piruným. Ja som Peter Salaj, som z Ústavu stavebníctva a architektúry Slovenskej akadémie vied. Ivan je z Vysokej školy výtvarných umení z odboru reštaurovania a pred 2 rokmi sme začali robiť výskum pamiatkový, architektonicko-reštaurátorský tejto skvelej stavby. Bohuslav Fuchs, rovnako ako ostatní architekti, teda urobil návrh, ktorý bol v tom údolí, naväzoval na už postavený machnáč a pokračoval ďalej do parku, je vlastne jeho návrh. Ale zároveň, keďže sa mu to miesto, to údolie málo slnečné nezdalo dostatočne zaujímavé, tak vyrobil ešte alternatívny návrh, ktorý pozostal z toho, že presúval vlastne celé to centrum z údolia sem na južný slnečný svah Trenčianskych Teplíc. A tento návrh paradoxne oproti vlastne presne v protiklade k zadaným podmienkam presvedčil porotu, ktorú viedol Rastislav Janák, ďalší významný architekt moderný, v tom, aby zmenili zadanie alebo prijali Fuchsa ako víťaza tejto súťaže. V 35. roku teda sa rozhodlo, že Fuchs je víťaz, ale tie peniaze už nebolo ich tak veľa, takže sa nezačala sa realizovať táto prestavba toho centra a presunutie toho centra, ale napriek tomu sa začalo realizovať aspoň niečo a to bolo kúpalisko, ktoré bolo súčasťou toho Fuchsovho projektu. Toto v celku dobre vidno, že tuto je vlastne schodisko do tej reštaurácie, ale keď tí obyčajní ľudia vlastne nemali ani šanci sa stretnúť, to bolo zamurované. Tá nohol sa vlastne fungovala po poschodie vyššie ako keby a oni si mohli tam zo spodu prejsť po schodoch, ísť hore a nemuseli sa vlastne ako keby stretnúť s tým plebsom alebo vlastne priamo skúmali. Možno v tom časopise, keď ste si pozerali, tam boli tie farebné rekonštrukcie, ktoré sme robili. Na základe vlastne toho reštaurátorského výskumu, na základe tých našich zistení, čo sa týka povrchov. A ten výskum spočíval teda jednak v tej terénnej práci, robenie tých sond, tu aj uvidíte zo pár tých ešte pozostavkov, je to aj pekne nafotené v tom časopise, kde sme vlastne robili prierez od toho podkladového materiálu cez tú primárnu pôvodnú úpravu až teda, no toto je príklad zo stĺpov. To sú vlastne všetky tie nátery, ktoré sa časom na tom nahromaždili. Vidno, že ešte v tých prvých úpravách sa dodržiavali ako tak tú farebnosť, ale vidíme, časom to bolo aj čierne, zelené, nakoniec to skončilo na tej hnedej. Niekde sa teda ani nedalo spraviť až takýto prierez a nebol to ani účel. Nám išlo hlavne o tú primárnu farebnosť, takže ak sa podarila táto zistiť, tak už sme nepatrali potom, ako jednotlivé tie časti sa v priebehu rokov menili. To nie je dôležité.
Boli odobrané samozrejme aj vzorky, keďže u niektorých tých nátierov sa nedá presne oddeliť tie vrstvy od seba. Preto sa robí taký odber vzoriek, ktorý sa laboratórne spracuje. Odobere sa kúsok pár milimetrov a ten sa zaleje do umelej živice. Naprieč sa vybrúsi a vidíme vlastne prierez jednotlivých tých vrstiev potom pod mikroskopom. Takže k tomu výskumu asi toľko. Ešte čo môžete spýtať. Bolo vidno tú sondu, čo sme robili, takže... Takže tu vidíme vlastne, že schodisko bolo pôvodne také oceľovo modré. Zaujímavé je, neviem, či môžeme už aj teraz vlastne povedať, prečo sme si zvolili aj ten názov, prečo, či bola naozaj zelená žaba zelenú. Tak zistili sme, že architekt Fuchs nepoužil vôbec zelenú farbu. Je to naozaj len odvodené od toho názvu toho prameňa. A neviem, či tí neskorší renovátori práve boli inšpirovaní tým názvom a tú zelenú masívne teda začali používať hlavne teda na týchto schodiskových zábradliach a na tých odľahčených kovových zábradliach teraz. Tie boli pôvodne takou striebrenkou, pôsobili o mnoho tak ako vzdušnejšie a ľahšie. Tu vidíme aj vlastne počet tých, množstvo tých nátierov. Samozrejme bolo to funkčné, bolo to používané, takže oni to potrebovali asi častejšie aj obnovovať, ale už hneď pri prvej úprave chytili tú zelenú a už sa toho držali. To vidno aj vlastne, toto je zase z madla tuto na schodisku, to sú tie kruhové okná. Tie boli teda pôvodne biele. Ja myslím, že môžeme ísť vlastne vyššie. Ešte len to podotknem vlastne, akým spôsobom bola robená tá distribúcia tých ľudí, alebo ako bolo myslené, že ako majú tí ľudia chodiť. Takže tuto niekde boli turnikety, tam sa predávali listky, tam okinku, alebo tam vpredu. A tu sa vlastne potom vošlo už na to kúpalisko. A zároveň bol teda ten vstup cez schody do reštaurácie hore. Že tá budova samotná tiež je vlastne rozdelená na dve krídla. Jedno je to hlavné krídlo, kde boli nielen šatne, ale aj rôzne vybavenie. Boli tu bufety, boli tu sprchy, pôvodne tu plánovali. Veselka si myslí, že pôvodne už áno. To si by som posrobil na vlastne tie steny sú a to sú pôvodne? Tieto azbestové priečky, tie mali takú šedastú farebnosť. Ten strop nie je uložený priamo na týchto priečkách. Že len iba tie trámy tam sú. Je to železobetónová konštrukcia, ktorá spočíva na tých vlá. To hore, čo je nastavené, tak to je kvôli tomu, že sa tu kradlo. To sa robilo. To je taký hotový systém. Áno. Ja aj tieto, aby sa nedalo preliesť z kabinky do kabinky. To bolo vlastne také vzdušnejšie. Niekde sa dával nejaký bol, niekde sa to robilo z takéhoto materiálu. A ten železobetón nie je všade z dvoch strán. Nie, to je len tá konštrukcia, ktorá je potom vyplnená vlastne tými priečkami. Drevenými, alebo teda týmto azbestom. To sa striedalo. Áno. Vlastne modul bol dve kabinky na jeden ten. Tá pôvodná farebnosť bola teda, hovorím, taká, ten azbest mal šedivú farebnosť, alebo nejaký nátier a rámy dverí boli
biele, dvere boli také jasne žlté a briežka mala podobnú farebnosť alebo takú istú ako bolo zábradlie, teda to bol taký striebristý náter. Čo vlastne vidíme vlastne na rekonštrukcii. Ľahšie to bolo. Áno, mnoho také ako ľahšie a Fuchs si naozaj s tou farebnosťou pohral a všeobecne vžitá taká predstava tej funkcionalistickej architektúry ako také nejakej bielej kocky tu absolútne nesedí. Veľmi citlivo s tou farebnosťou narábal. Ale nič viac. U tých dverí sa napríklad tá žltá viac menej ako zachovala tá farebnosť. Myslím ako v tých následných náteroch. Rešpektovali. No, ďalšou zaujímavosťou, že všetky tie povrchy vnútorné boli tapetované. Boli tam tapety na niektorých miestach. Vidíte aj, že sú dôkazom toho, že sú pôvodné, je to, že oni najprv, aby vyrovnali povrch, tak tam nalepili noviny a až potom dali tapetu a na tých novinách vidno, že to sú všetky z 37. roku, takže... Dobre, sa vzorca dreva, musíme si dať parametre. A práve padne tú poradinu.